Šlahneme po jednom. Však ja som si šláhol jeden. Šláhol jeden do pedálu a bol to. Jeden pohár vína a valí mňa. Ale tak ešte jeden by si... Teraz sa ťaha divaj. Ale tak. Ťažko sa mi drží rovnováha. To bude to rovnou cestou. Nebude to rovnou cestou? Ako je kvietočka? Aha, tam. Tu? Take the wheel. Devil? Touch the devil? Klobuky. Majte sa chalani. Čau, Jarda. Kedy ideš do školy? Neviem, asi útorok. Útorok? Útorok som už počal. Čau Jardo. Pozdravuj. Zakývaj Stanleymu. Pokračujeme. Ideme. Čo si dáme ešte? Myslím, že... Kade vlastne ideme? Vyzeráš ako taký, že... Taký nejaký oný. Tuším, cítim diesel. Počkaj, ideme najprv. Poďme takto, tu iba do cesta, vieš? Však tadiaľ to nie? Kadiaľ ide? Dobre. Tu majú dve poschodia. Myslím, že to bude viacej presklené a zdá sa mi to zatiaľ také hodne betónové. Asi. Môže byť celé zo skla spraviť. Tak ale mohli by zo železa, čo? Je to drahé, no. Aspoň potom uvidím, čo tam vidí. Asi nič. A Vlado tam už je? Tak nie je rýchly. Socky hrajú, okej? Stanley bude mať iný šok, keď sem príde. Hej, že... Odchádzal z ktorými, že bola krásne. No nič to nebolo, tak ti poviem. A zatiaľ tu vyrastá nejaká betónová obrovská džungla. Zveravý, kto tam A je? vnútri bude Štefan Štúr. Štefan Štúr. Ľudovít. Obišli ho, že? Keď tu stavali, že? Nie, oni ho posadia do zelene, ktorú tam vybudujú. Budú tam samé kvietky. A budú tam dozrievať banány. A hore bude pristávať vrtuľník. Kokosové orechy. Vrtuľník. Helikopotvora. Čas.
Čo je 2,4 litra na hodinu? Aha, tak to sme dosť neskôr. Včera bola sranda na Sa to ani nepostrhol. Čo sa stalo tomu? Ja som to ani nepostrhol. Tomu zvieraťu, čo to je za zviera? Akému zvieraťu? Len tam to. Fuj, nechutná reklama. Myslíš si, že máme zelenú? Máme zelenú? No, už je tam červená. Vláknisto? Hej, to je môj obchod a toto je pobočka. No. Aha, lešenie. Nemáš hore? Meso u dediny, že? Meso u dediny. Ovedzie. Taký záves, vyzerá to jak ten záves, čo sme vtedy... Pamätáš? Či ty si tam nebol? Taký záves sme našli. To, v Žiline to bol nejaký hokej alebo čo, neviem. Taký obrovský zelený záves. Nebol. Neviem, či to komu si, kto si čo si, odfúklo? Kto si čo si odfúklo? Bulvár. Nemá papuču? Po takomto čase si... Tu je nejaké tiché. Tichá zóna. Majú nové kufriky na peniaze. Určite.